Sedláček. Muž, ktorý robil už takmer všetko, aby zarobil peniaze. Teraz ich skúsi vyhrať na farme. Chcem byť herec. Chcel by som byť dokonca aj spisovateľ. Nikdy som na to nemal nejakú podporu alebo nejakú možnosť. Nájde sa niekto, kto ho schladí. Farma. Od 4. marca na Markíze. Bude to drsné.